Takže MK677 ľudia často chápu ako prostriedok, ako zvýšiť alebo stimulovať rastový hormón a pre mnohých predstavuje bezpečnú alternatívu k exogénnemu rastovému hormónu. Ale kde je v skutočnosti pravda? Nejde o to, že by som bol proti jeho užívaniu, konec koncov aj ja som ho používal v minulosti, dokonca dodnes ho používam podľa potreby, no problém je v tom, že väčšina ľudí verí, že prirodzene zvýšený rastový hormón priniesie všetky benefity bez rizík, ktoré sú spojené práve s užívaním exogénneho rastového hormónu. A tu je ten omyl v podstate. Riziko rakoviny spojené s rastovým hormónom vzniká práve skrz IGF-1. A keďže anaboliká majú vplyv na IGF-1, nejde to nejako obísť. Čiže nemôžeš byť anabolický a pritom neriskovať rast nejakého nádoru. Čiže ak v tele existuje nejaký skrytý zárodok, tak samozrejme on bude rásť spolu so svalmi. Dokonca aj samotné cvičenie, regenerácia, vyšší príjem bielkovín podporujú rast buniek, čiže podporujú rast všetkého a teda aj potenciálnych problémov. Čiže snaha oddeliť svalový rast od rizika rastu nádorov je preto blbosť. Čiže ak máš nejaký skrytý nádor, všetko, čo podporuje rast, či už svalový alebo tkanivový, bude podporovať aj samozrejme aj jeho. Preto predstava, že MK677 je bezpečnejší než rastový hormón exogénny je blbosť. Je to len v podstate slabšia, drahšia, nepriamo pôsobiaca verzia rastového hormónu s extra vedľajšími účinkami, čo masívne zvýšenie chutí do jedla. A pokiaľ nevyhľadávaš práve tento vedľajší účinok, tak nemyslím, že to je najlepšia investícia. Ale MK677 je v skratke perorálny sekretagóg, teda látka, ktorá stimuluje uvoľňovanie rastového hormónu prostredníctvom aktivácie receptorov GH-relínu v hypofýze. A zároveň ide teda o analóg rastového hormónu, čo znamená, že ide o látku, ktorá napodobňuje účinok inej látky, hoci má odlišnú chemickú štruktúru. Čiže MK677 teda neobsahuje samotný rastový hormón, ale napodobňuje jeho účinok tým, že zvyšuje jeho prirodzenú sekréciu. To však znamená, že nesie rovnaké potenciálne rizika ako exogénny rastový hormón. Takže vrátanie teoretického rizika rastu nádorov prostredníctvom dráhy IGF-1. A nie je to ani bezpečnejšia, ani inteligentnejšia alternatíva k rastovému hormónu. Je to len slabšia, menej kontrolovateľná verzia, navyše s nezadúcimi účinkami, ako je zvýšená chuť do jedla, zhoršená citlivosť na inzulín, zadržiavanie vody, poruchy spánku. Tada. Čiže ak niekto cielene nehľadá efekt zvýšenia chuti do jedla, čiže má problém s jedením a nepotrebuje